Čaute, toto je ďalšie video, ale zahrajeme, jak vidíte, tohoto policajta. Tam je si asi hardcore, prepáčte za tieto bodky, ale ja to tak mám proste nastavené. Dobre, ideme na to, ale... Ty vole. No poďme! Ale inak to nedáme. Ja nevieš. Ideme si približiť, milé to tak bolo. Prdele. Kam mám ísť? Ja sem? Ne! Prdkinka, šmatlavého. No počkajte, tak ja som taký parkourista. Hopa, hop. Dobre, ja som tady. Hop, hopa, skratka. Ne, skratka musí byť veď. Ale, hopa. Hop, hopa. Dobre, chápem. Joj! Mini! Ale choďte takam. Keď ja tu vybuchnem, tak dostanete. Zažalujem vás. Ale ne, pomoc. Obušok dostaneš, obušok. Tretie kolo, predtým sú... Hop. Pane Bože, tak toto bude trvať. Ozvem sa vám, keď sa dostanem tam hore. Úspešne sme to dali, takže som rád. No a teraz čo tuto... Pomoc, akože... To mám akože otvárať teraz... Fuj, to vám smrdí. Jak mám to tu preskočiť? Ja aj takto, ale nie tuto. Dobre, aspoň som si skratil cestu a ideme dole. Teraz sme takí horníci. Hej, horníci sme. Opa. Huj. To nejak nefunguje. Hej. Ja, dobre, chápem to. Nie. Nemám asi aj radši tú labu. To mi zdá. Ne. Lumpa. Dobre, som tomu pochopil. Sa musím naskočiť. Keď to bude, že až teraz skočiť. Ja som sa slakol. Reálne. Hopa. Tak, nech som slepý, vidím tú stenu, že sa hýbe. Dobre, tu nechcem sa vytlačiť. Hopa. Joj. Jo, som zabudol povedať, nezabudnite dať like na toto video a hlavne dajte odber a zvonček. Budem rád za to, jo? Jo? Dobre. Ne. Keď spadnem, ja sa... Neviem čo. Nehýbaj takam. Šupaj. Braško, čo to robíš? Nelehni. Nebej sa tam. Ja, dobre, to ty si už. Dobre. Ja budem ťa riešiť, šípa. No, to zabudni. No, to zabudni. Hýbaj takam. Nejaký pomalý je, capek. Tak kam mám ísť? Ja do riciaka, ja čo robím? Dobre, capek je tam, takže musím ísť. Jak to mám skočiť? Poď.
Hoppa, hoppa, hop, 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 hop. Ja jestem? Dobre. Nemohol som to ísť ešte raz potočiť? A už som prešiel ďalej. On tu není. Drž čo? Pane Bože. A ideme. Lampádu. Dobre. Dobre. Neviem sa k tomu vyjadrovať. Iba čo? Môžeš takto opraviť? Jaj, toľko, že mám sviečku. Počkaj. Toto mi dáva už logiku. Aha, dobre, ja som nechápal. Jaj, tak to som sa dobre vyšplhal. A ideme dať energy drink. Monster Rock, ňam. No ideme, opa. No akože skráť. To ani náhodou neskočím. Aha. Ja Spider-Man. 360. Dobre. Pane Bože. Hopa. Dobre, už som zaskočil. No poďme. No, už som tu vyprskol, dobre. Ja som skákať ešte. Tu je čo? Ja, tu je ten rebrík, dobre. Bereme rebrík, tuto zasmačkne. Jedeme, nič. Berem to jak detko strejdo. Kde je to? Ale pustí to, ne? Pustí? Tak to pustí, ne? Pustí to! Dobre, tak to asi bude koniec videa, lebo sa nám seklo. Tak, čaute.